Dobrý večer, prinášame vám prehľad najnovších udalostí týkajúcich sa konfliktu na Ukrajine a medzinárodných reakcií. Prezident Trump obviňuje Ukrajinu z vypuknutia vojny. Americký prezident Donald Trump vyhlásil, že Ukrajina nikdy nemala začať konflikt s Ruskom, čím naznačil, že zodpovednosť za vojnu nesie Kyjev. Tieto vyjadrenia vyvolali ostrú reakciu ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského, ktorý obvinil Trumpa z podliehania ruskej dezinformácii. Zelenský zdôraznil, že jeho popularita medzi Ukrajincami je vysoká, pričom podľa prieskumu z februára mu dôveruje 57% obyvateľov. Európska únia prijíma nové sankcie proti Rusku v tej reakcii na prebiehajúce rokovania medzi USA a Ruskom, z ktorých boli európski spojenci vylúčení. Európska únia schválila 16. balík sankcií proti Rusku. Tieto opatrenia zahŕňajú zákaz dovozu ruského hliníka a rozšírenie obmedzení na plavidlá podozrivé z prepravy sankcionovanej ruskej ropy. Francúzska vláda vyjadrila nepochopenie nad Trumpovými vyjadreniami, ktoré obviňujú Ukrajinu z vypuknutia vojny. Rozdielne názory v rámci Európskej únie na riešenie konfliktu nedávna minischôdzka, zvolaná francúzskym prezidentom Emmanuelom Macronom, odhalila nezhody medzi členskými štátmi Európskej únie v súvislosti s prístupom k americko-ruským rokovaniam o Ukrajine. Talianska premiérka Giorgia Meloni vyjadrila nesúhlas s formátom a obsahom stretnutia, čo poukazuje na pretrvávajúce rozdiely v názoroch na riešenie konfliktu. Obavy z možného zrušenia sankcií zo strany teda USA a európske krajiny vyjadrujú obavy, že USA by mohli jednostranne zrušiť sankcie proti Rusku, čo by mohlo oslabiť spoločné úsilie o izoláciu Moskvy. Diplomati Európskej únie preto diskutujú o stratégiách na posilnenie a udržanie sankcií aj v prípade zmeny politiky USA. Zelenský kritizuje Trumpové vyjadrenia a žiada viac pravdy. Prezident Zelenský ostro reagoval na Trumpové tvrdenia, že Ukrajina je zodpovedná za začiatok vojny a zdôraznil potrebu, aby USA mali presné informácie o situácii na Ukrajine. Zelenský tiež odmietol Trumpové tvrdenia o nízkej podpore ukrajinského vedenia a poukázal na dezinformácie šírené Ruskom.